Ja si myslím, že čo ja viem, štart sa snažila čo najlepší a potom som bežala a myslím, že od dozávku sme mali dobrú, takže z môjho pohľadu v pohode. Čo hovoríš na atmosféru, ktorej si súťažilo, určite to bolo niečo výnimočné? Atmosféra bola super, aj tým, že s nami bežali Holandianky, tak to publikum riadne pozbudzovalo, takže z tohto hľadiska to bolo super. Tá prvá bola dobrá, si myslím. Tá nám vyšla ukážkovo, nám aj v tom nácviku dnes nemali sme tam žiadny problém. Problém nastal pri tej druhej, keďže bolo to zarovno s diaľkou. Akurát vtedy sa tam rozbiehal nejaký pretekár a diváci začali dosť ho pozbudzovať. A mňa Denisa nepočula. A nám dlho trvala tá predávka preto, takže tam bol strašný hluk a bohužiaľ, no, tak trošku sa to pokazilo a potom sa to už nedohnalo. Aj tak, čo hovoríš na atmosféru, ktorej ste súťažili, bolo to určite niečo neskutočné? Áno, tak bol vypredaný štadión, takže malo to také čaro aj náboj. Dalo sa tam bežať rýchlo, škoda, no. Ale chyby sa stávajú, takže keby to bolo bez chyby, by to bolo určite lepšie, no tak ale čo už s tým, no. Prestaň, čo si ty? Tak keby si možno mohla ty svoj úsek, ty si najvyššia mala už pred sebou 400, teda po sebe aj 400, bolo to aj cítiť u teba? Ja už ani neviem a myslím si, že som bola v pohode, že som sa rozsvítila a dala som do toho všetko nejakú cítiteľnú únavu som ešte necítila, lebo som stále v nejakom kolotočí, takže ešte si to telo nestihlo uvedomiť, že je totálne rozšrubované, ale naša predávka s Denisom, myslím si, že prebehla podľa, ako bola v poriadku, len superky už boli vpredu a už sa s tým nedalo nič spraviť. A ten výsledný čas je taký kvôli tomu, že proste tá predávka medzi druhým a tretím úsekom nebola úplne ideálna. Do toho tí šalejúci diváci, takže tak to asi nejako. Keby si mala porovnať teda atmosféru vlastne vaše 400, kde ste urobili národný rekord, ale to teraz na to zabudnime, ale hlavne tú atmosféru na stovke, kde ste mali Holandianky, tak bol tam rozdiel? Ja priznám sa, počas tej dlhej štafety som to nejako nevnímala, snažila som sa spraviť si taký tunel, ale čo sa týka tej poobednej atmosféry, tak určite je neskutočné, pretože štadión je vypredaný a bežali, ako ste povedali, s nami teda domáce Holandianky a domáci ich pozbudzovali a ako čo týka atmosféry, tak ja myslím si, že tieto majstrovstvá Európy sú na vysokej úrovni. Lenka mi odozdávala kolík a bohužiaľ dostala som sa do takého kotla, keď išla diaľka, že ja som absolútne nepočula, to je hop. A bohužiaľ neskoro som mi nastavila ruku, ma to mrzí, hej. Takže ja som skôr nepočula za sebou vôbec. Po bežeckej stránke sa ti ako išlo? Po bežeckej stránke sa mi išlo vynikajúce, ešte lepšie ako moja hladká stovka. Len ma veľmi mrzí, že tá predávka nebola taká, ako sme si predstavovali. Vlastne na jednej strane ste sa stali obeťou tej atmosféry, ale na druhej strane, ako si ju vnímala vlastne počas celej tej štafety, bolo to určite niečo, čo si ešte asi nezažila? Áno, je to moja premiéra, ja som veľmi šťastná, že Slovenský atletický zväz mi dal takúto možnosť ísť bežať štafetu. Ja som veľmi fakt šťastná a bola to moja premiéra a verím tomu, že keby sa to opakovalo, tak to bude určite 100-krát lepšie.